Alex Žiari nad Hronom ste napokon prehrali. Ako by si zhodnotil tento zápas? Zápas, zlý vstup do tretiny prvej, prvá tretina taká slabšia a stredná časť hry celkom fajn, myslím si, že našej strany a potom dva nešťastné góly a myslím si, že na konci ten tlak sme stupňovali, ale už sa nám to nepodarilo zlomiť alebo respektíve dorovnať. Čiže myslím si, že máme na čom pracovať, ale boli tam aj svetlejšie, aj slabšie momenty hry. Svetlejší moment určite to, že ste stiahli že ste otočili výsledok z 0-2 na 3-2, ale tá záverečná tretina, kedy ste vlastne prišli o všetky body, to je asi veľká smola. Áno, keď sme dávali na 3-2, tak sme boli viac menej na koni my a ako hovorím, potom ten gól na 3-3 nešťastný. A chvíľkami sme už mysleli, že by sme to mohli zlomiť, keby sme tam odskočili na ešte ďalšie 2-3 góly, tak si myslím, že by sme to dokázali ubrániť, ale nepodarilo sa a treba sa z toho poučiť a odraziť sa od toho. Bol to dôležitý zápas aj z toho pohľadu, že Žiaru ste sa mohli trochu priblížiť teraz po prehre. Naopak vyzerá to tak, že Rimavská Sobota pred koncom viedla, takže sa opäť trošku priblíži k vám. Absolútne som to nevedel, že sa môžeme priblížiť, lebo nesledujem tú tabuľku. Snažíme sa ísť od zápasu k zápasu a ako na jednej strane to je škoda, ale sezóna ešte pokračuje ďalej. Je tam pomerne dosť veľa zápasov a myslím si, že keď popracujeme na jednotlivých veciach a nebudeme, neviem, čo by som teraz povedal, respektíve, že sezóna je ešte dlhá, ale nevadí, aj keď sme na tých spodných priečkách momentálne, verím, že sa vysunieme trošku hore a minimálne je to predkolo a stále hovorím v šatni, že my sme St. Louis Blues 2019 z 8. miesta vyhráme ešte. Už v piatok môžete v domácom zápase proti Topolčanom sa vrátiť okúsiť znovu chuť víťazstva, tak čo bude platiť na tohto nepríjemného súpera? No, platiť podľa mňa bude to, že keď dáme viac gólov, tak vyhráme samozrejme. Každopádne budeme sa snažiť ísť zo zabezpečenej obrany. Neviem ešte, čo nám tréner zajtra povie, či spraví nejaké video alebo niečo, ale zajtra trošku vydýchneme, vypustíme hlavy a v piatok znova čistými hlavami proti Topikom. Ešte sa vráťme k tebe osobne, ty v tomto zápase 2 body. Celkovo ti to túto sezónu chutí? Áno, za to som vďačný, neviem komu mám byť, ale som rád za to. Samozrejme teraz poviem, že by som to vymenil za vrchné priečky v tabuľke, ale samozrejme stále nechcem tým opovrhovať a ako sa hovorí, že mi to tam padá aj z bufetu momentálne a budem sa snažiť v tom pokračovať, aby som pomohol čo najviac týmu a čo bude ďalej, tak to už nemám na osud.